Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu vecí v kancelárii. Šiesta lekcia zo šiestich. Can you join Alice in the office? Môžeš sa pridať ku Alici v kancelárii. My colleague Ben can finish the project. My colleague Ben can finish the project. Môj kolega Ben môže ukončiť projekt. Dnes sú dve schodky alebo tri. There are two or three meetings today. Dúfam, že to môže byť takéto poradie. Môj kolega Ben môže projekt dokončiť. My colleague Ben can finish the project. Je tu dosť stoličiek. Are there enough chairs here? Kávu môžem dopiť neskôr. I can finish my coffee later. Chcem sa tu stať šéfkou. I want to become boss. No, mám dať toho šéfa členom alebo bez člena. Dám ho členom. Ste zvláštni, ale ste moji kolegovia. You are strange, but you are my colleagues. Je v našej kancelárii 10 alebo 11 okien. Are there 10 or 11 window in our office? Bosses are always right. Šéfovia majú vždy pravdu. I want to buy beer for my colleagues. Chcem kúpiť pivo pre mojich kolegov. I have three bosses. Mám troch šéfov.